Vestibul základnej školy Dargovských hrdinov sa v týchto dňoch zmenil na rozprávkový svet. Pozvanie doň sme prijali i my. V rámci projektu na tému Rozprávkový dom premenila učiteľka školy Monika Ondušková spolu so žiakmi 5. B triedy, ktorým je triednou učiteľkou, vstupné priestory tejto základnej školy na zasneženú rozprávkovú krajinu. Projekt bol podaný ešte v jari a finančne ho podporil Mestský úrad v Humennom. Slovenské rozprávky, v ktorých dobro vždy zvíťazí nad zlom, nacvičovali žiaci od septembra. Keďže sa blížia Vianoce, aj príroda nám to dala najavo, tak sme sa rozhodli, že vlastne celé to predvianočné obdobie ten projekt budeme realizovať takou formou, že začneme od Mikuláša a skončíme to vlastne až pred samými Vianocami. Projekt je určený nielen všetkým žiakom školy, ale aj deťom z materských škôl na území mesta, ktoré budú priebežne túto školu navštevovať. Spolu s Maruškou budú sledovať, ako 12-mesiačikovia potrestajú zlú macochu a jej pyšnú dcéru. Celý projekt ukončí večerné posedenie s rodičmi účinkujúcich žiakov. Doniesla som Helenke plný košík jahod. Ako to? Odkiaľ? Ukáž, či neklameš. Aké sú fajnučké a sladučké a všetky sú moje. Daj, nech ho poznám. Iba moje. A kde si ty vlastne teraz v zime toľko jahod nazbierala? Povedz, lebo s tebou bude zle. Mama, a čo keď je Maruša striga? No. Priestory sme sa snažili prispôsobiť zime. Obávali sme sa, že zima nás nenavštíví. Vytvorili sme nádherné prostredie, do ktorého si myslím, že fantasticky zapadli rozprávky. O vizuálnu stránku rozprávok a dekorácií sa postarala učiteľka Jana Horvátová, ktorá rekvizity vyrábala so žiakmi 6. A na spoločných hodinách. Od stromov, snehuliakov, snehovej nádielky, drevené polienka až podrobnosti, akými boli rozprávkové jahody. Ja by som touto cestou chcela zároveň poďakovať aj Mestskému úradu, že podporil náš projekt. V podstate ten rozprávkový dom ešte nie je ukončený, bude pokračovať aj na budúci rok a na to sa všetci veľmi tešíme. Po rozprávke prišiel medzi deti i samotný Mikuláš a prostredníctvom svojich pomocníkov im rozdal sladké dobroty. V piatok 6. decembra sa na rozprávky do vestibulu chodili postupne pozerať žiaci školy.